Karty nemajú názvy, pretože sú to aj karty kontemplatívne, meditatívne. Chcú a vedú človeka k hlbaniu, rozjímaniu o tom, čo si tam vie každý za seba a pre seba nájsť. Zároveň nútia človeka k zastaveniu, k spomaleniu. Karty slúžia k navodeniu ponoru do seba, v skupine k vyjadreniu svojho názoru bez akýchkoľvek obav. Môžu sa použiť tam, kde má človek sťažený prístup k emóciám, prežívaniu, všade tam, kde slova nestačia a je treba sa pozrieť hlbšie. Umožňujú vidieť dovnútra, pomáhajú pochopiť, čo sa aktuálne deje, prinášajú obsahy z nevedomia a kombinujú verbálny a imaginatívny obsah. Slúžia na pohľad zhora a súčasne ponorenie sa dosť hlboko, aby sa podporilo nachádzanie zdrojov človeka a ich skúmanie. Základný význam, ako aj pri všetkom, čomu sa ja venujem, je v prvom rade ich využitie pri individuálnej, intuitívnej práci na seba rozvoji, sebapoznaní pre jednotlivca v súkromí. No i v terapeutickej práci s jednotlivcom, párom či skupinou, v poradenstve až po supervíziu, lektorskú činnosť či coaching. Môžu obohatiť vzdelávanie, kreatívnu prácu alebo aj prácu so symbolom. Tieto karty sú nevyčerpateľný zdroj, pretože podporujú celistvý sociálno-emocionálny rozvoj osobnosti človeka.